Dobrý deň, prajem vážení hostia. V mene Železničnej spoločnosti Slovensko vás s radosťou vítam na tlačovej konferencii s názvom Cesta k modernizácii Železničnej spoločnosti Slovensko, na ktorej vám Peter Heleksa, generálny riaditeľ a predseda predstavenstva, Martin Bahorínsky, podpredseda predstavenstva a Karol Henzeli, člen predstavenstva, predstavia 4 kľúčové piliere, ktoré tvoria základ pre rozvoj a zlepšenie osobnej železničnej dopravy na Slovensku. Poprosím pána generálneho riaditeľa Petra Heleksu o slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ešte raz, dámy páni, príjemný deň. Ďakujeme za váš čas, že sa s vami môžeme podeliť počas tohoto času tlačovej konferencie s tým, ako si predstavujeme cestu k modernizácii železničnej spoločnosti Slovensko. Ako nový manažment sme nastúpili v decembri roku 2023. Po tom, čo sme vlastne tú stratégiu formulovali a reflektovali dovnútra, tak myslíme si, že nastal čas na to, aby sme sa podelili o to smerovanie spoločnosti do budúcnosti, ako si to predstavujeme s vami, s verejnosťou. Naša stratégia vychádza z veľmi jednoduchej premisy. Chceme, aby železničná osobná doprava na Slovensku bola čoraz viacej atraktívnou, to znamená ešte atraktívnejšou, ako je dnes, kvalitnejšou, a výsledkom čoho celého bude, že sa nám vlastne zvýši počet cestujúcich, spokojných cestujúcich podotýkam, tak, aby sme dokázali z toho počtu rádovo 72 miliónov cestujúcich, ktorých sme previezli v roku 2023, sa v roku 2027 dostať až na úroveň 85 miliónov cestujúcich ročne. Akým spôsobom pristúpime k realizácii tejto vízie, ktorá je, by som povedal, náročná. Dovolím si ale upozorniť, že vlastne rozdiel medzi tou súčasnou úrovňou prepravovaných cestujúcich a tou našou budúcou víziou nie je možno až tak priepastný alebo až taký veľký, pretože v podstate dnes ešte stále stúpame k číslam, ktoré sme prepravovali pred covidom. To znamená, ten covid tú verejnosť z tých vlakov a nielen odtiaľ vyhnal. My očakávame, že vzhľadom na plány so skvalitnením servisu pre zákazníkov, plány na modernizáciu našej spoločnosti, tak dokážeme zvýšiť počet cestujúcich, ktorých prepravujeme. A čo sú tie nejaké 4 základné priority, na ktoré sa chceme sústrediť? No, začíname ľuďmi, a podotýkam v tomto prípade, keď všetko robíme pre cestujúcich, začíname ľuďmi našej spoločnosti. V každej jednej spoločnosti si myslím, že sú zamestnanci to najväčšie aktívum, ktoré máme. A preto plánujeme investovať do ich spokojnosti a angažovanosti. Našou ambíciou v tom prvom pilieri je, aby sme boli atraktívni a stabilní zamestnávateľ, aby nás takto vnímali nielen naši súčasní zamestnanci, ale aj tí, ktorí budú pre nás pracovať do budúcnosti a ktorých záujem o prácu na železnici by sme chceli zvýšiť. Ďalším pilierom nášho smerovania strategického je oblasť modernizácie nášho vozidlového parku, našej flotily, našich vlakov. No, v neposlednom rade, okrem vlakov, je potrebné modernizovať aj servis, ktorý zákazníkom poskytujeme. Či je to v oblasti digitalizácie, v oblasti skvalitnenia služieb, ktoré vo vlaku poskytujeme a tak ďalej. Toto je tiež veľká téma, ktorej sa venujeme a budeme počas nášho pôsobenia v top manažmente spoločnosti venovať. No a v neposlednom rade je to tá finančná obálka, to znamená zabezpečenie v rámci prostriedkov, ktoré máme k dispozícii. Sme pomerne veľkým využívateľom prostriedkov zo štátneho rozpočtu prostredníctvom výkonu zmluvy o verejnom záujme. Tak plánujeme maximálne možné miere sa pozerať na efektivitu vynakladaných prostriedkov, aby sme so prostriedkami, ktorými hospodárime, dokázali čo najviac skvalitniť a zatraktívniť servis pre zákazníkov s cieľom, ako som už povedal, do roku 2027 prepraviť až 85 miliónov cestujúcich ročne. Ak dovolíte, veľmi krátko by som povedal, čo chceme a robíme pre našich zamestnancov. To je ten vlastne prvý pilier toho smerovania k modernejšej železničnej spoločnosti. Asi sa všetci zhodneme, že jedným z kľúčových, by som povedal, parametrov motivácie a angažovanosti kolegov a kolegyň je mzda. Preto sme vlastne spolu s kolegami a povedal by som v spolupráci alebo by som povedal v konštruktívnom dialógu s kolegami z odborových centrál
zmenili systém odmeňovania v našej spoločnosti, výsledkom čoho bolo aj zvýšenie miest v rámci našej spoločnosti. Pre vašu informáciu očakávame, že v roku 2024 bude priemerná mzda zamestnanca v našej spoločnosti dosahovať takmer 2000 eur. Je to nejakých 1950-60 eur očakávame. Pričom napríklad v oblasti kolegov, ktorí vedú vlaky, takže rušňovodičov, tak pri rušňovodičoch očakávame, že ten priemerný zárobok v hrubom bude presahovať úroveň 2200 eur, respektíve, už za prvých 7 mesiacov je to viac ako 2200 tohto roka, je to viac ako 2200 eur mesačne. Podotýkam, že okrem existujúcich zamestnancov, pretože pre existujúcich zamestnancov je samozrejme z pohľadu odmeňovania, je to pre nás absolútne kľúčová oblasť, je výrazne efektívnejšie pre spoločnosť, pre každého jedného zamestnávateľa si šikovných a skúsených zamestnancov vo firme udržať a vynakladať prostriedky na to, ako samozrejme brať ľudí zvonka z trhu práce. Ľudia, ktorí nemajú tie skúsenosti, potrebujeme ich zaškoliť, potrebujú tie skúsenosti získať, ale my to samozrejme musíme udržiavať v nejakom balanci. Myslím, že rok dozadu sme sa rozprávali o tom, akým spôsobom nás zasiahne vlna predčasných odchodov do dôchodkov. Ale u nás to nie je len o predčasných odchodoch, u nás je to aj o odchodoch do riadnych dôchodkov a myslím, že je absolútne férové s tým, ako veľký zamestnávateľ počítať. Koniec koncov v tých kľúčových profesiách nedostatkových sa nám priemerný vek začína pohybovať zo spodu blízko k 50 rokom, takže musíme určite v tejto oblasti urobiť v prípade náboru viacej. Preto sme zatraktívnili aj podmienky, ktoré sa týkajú náboru nových zamestnancov. To znamená, že napríklad v prípade niektorých profesí môže náborový príspevok našej spoločnosti dosiahnuť až 4 000 eur. Nejakým vyrovnávacím faktorom v tomto celom je napríklad aj stabilizačný príspevok, ktorý zase používame na stabilizáciu kľúčových zamestnancov na kľúčových pracoviskách, ktorí sú už u nás zamestnaní. Okrem peňazí a miest je pochopiteľne veľmi dôležité aj to, čo robíme pre pracovné prostredie a pracovné podmienky zamestnancov. Môžete platiť človeka akokoľvek dobre, ale určite sami uznáte, pokiaľ príde do prostredia, ktoré nie je adekvátne z pohľadu kvality, poviem také základné, bežné veci, ktoré si možno niektorí z nás ani tak naprvu neuvedomujeme, ako sú napríklad kvalitne urobené zázemie typu toalety, sprchy, šatne. Veľmi veľa sa v tejto spoločnosti, v tejto oblasti urobilo na to, aby to zázemie pre zamestnancov bolo lepšie a kvalitnejšie, aby zodpovedalo štandardom 21. storočia. Fakt je taký, že ešte aj v tejto oblasti skvalitňovania pracovísk máme čo robiť a určite budeme v tejto oblasti investovať. V neposlednom rade budeme investovať do vzdelávania a do, by som povedal, zlepšovania kultúry na pracovisku, pretože jedna vec je mzda, ako som hovoril, druhá vec je to pracovné prostredie, tretia vec sú medziľudské vzťahy na pracovisku, medzi zamestnancami, medzi nadriadeným, podriadeným. Určite toto je pomerne veľká téma, ktorej sa budeme venovať, takže poviem napríklad nejaké assessment centra, vzdelávanie, rozvoj zamestnancov, tak, aby nám tá komunikácia lepšie fungovala. O komunikácii som chcel hovoriť na záver. Určite budeme takisto skvalitňovať a zintenzívňovať do budúcna. Už sme začali komunikáciu smerom dovnútra, ale aj smerom von o tom, čo sa v našej spoločnosti deje, tak aby sme ukázali, že práca na železnici, pre železnicu má zmysel, je to dlhodobá a perspektívna robota, o ktorú budú mať záujem aj mladí ľudia. Aj to možno dokumentujeme náborovou kampaňou, ktorú sme, asi ste možno niektorí zachytili, teraz nedávno spustili. Ale naša spoločnosť nie je len o ľuďoch, je aj o technológiách. A ja by som si v tomto dovolil predať slovo Karolovi Henzelimu, ktorý je riaditeľ úseku prevádzky a zároveň člen predstavenstva našej spoločnosti. Karol, ak by si nám mohol niečo viacej povedať o tom, akým spôsobom ideme modernizovať vozidlá, to je ten druhý pilier. Ďakujem za slovo. Takže presne tak, ako bolo povedané, každý cestujúci, ktorý chce s nami cestovať, alebo ktorý s nami cestuje, tak sa zaujíma o tom, akým vlakom pôjde. Či je to vlak nový, alebo starý, či má klimatizáciu, či je pohodlný, či je bezpečný. V tejto veci sa aj v minulosti už robilo dosť veľa práce, to znamená, nezačíname z bodu 0, ale pokračujeme v trende, ktorý tu bol. My sme tohoto roku už nasadili napríklad 4 poschodové jednotky KIS, ktoré
ktoré sú od renomovaného výrobcu Stadler, jazdia tu nás z Bratislavy do Nových Zámkov a do Trenčína. Takisto sme nasadili ďalšiu sériu jednotiek Panther, ktoré sú nasadzované momentálne po celom Slovensku, jazdia od Nových Zámkov až po Kuty, jazdia okolo Žiliny, kde zabezpečujú nosne celú dopravu regionálnu, to znamená osobné vlaky, jazdia v Košiciach a v okolí a takisto niekedy v prvej polovici roka sme ich nasadili aj na trate okolo Zvolena. Týmto samozrejme nekončíme. Pred pár dňami sme vyhlásili obstarávanie na 15 elektrických rušňov Vectron, ktoré by vlastne mali nahradiť súčasné rušne Radu 350, ktoré v tomto roku dosiahnu jubileum 50 rokov prevádzke. To znamená, sú to rušne už zastaralé a postupne ich chceme vyraďovať z prevádzky. Takisto sme vypísali obstarávanie na systém ETCS, to je vlastne jednotný európsky systém na riadenie a kontrolu jazdy vlaku. Tento systém budeme doplňať do ďalších jednotiek Panther, o ktorých som už hovoril. A takisto máme záujem, o tom zatiaľ bližšie hovoriť nebudem, ale určite sa dívame do ďalkovej dopravy, to znamená, chceme nejakým spôsobom flotilu vlakov ďalkovej dopravy takisto obnovovať a takisto sa chceme pozrieť na dopravu nočnú, kde vieme, že máme tiež takisto problém. Toto sú veci, ktoré teda pripravujeme. Čo sa týka tých vozidel, nové vozidlá potrebujú samozrejme trošku kvalitnejšiu, lepšiu údržbu, ako to bolo v minulosti. To znamená, rozhodli sme sa a pokračujeme v nejakej také drobnej modernizácii pracových údržby, či sa jedná o budovy, či sa jedná o zariadenia pre našich zamestnancov, alebo o technológie, ale takisto sme vypísali obstarávanie na výstavbu ďalších dvoch veľkých stredísk technicko-hygienickej údržby, a to v Košiciach a v Žiline. Majú to byť komplexné pracoviská, do ktorých prakticky súprava vlaku po výkone príde. Urobí sa tam po tej technickej stránke všetky úkony, ktoré sú potrebné, to znamená technická kontrola, prípadne nejaká drobná údržba, skúška brzdy, čo je veľmi dôležité z pohľadu bezpečnosti. A takisto z pohľadu tej hygieny sa vykoná čistenie súpravy zvonku, zvnútra, doplní sa voda, vyprázdnia sa fekálne nádrže a súprava vlastne z tohoto strediska THU bude vychádzať vlastne úplne pripravená na ďalší výkon. Okrem toho samozrejme sa snažíme dobehnúť dlh, ktorý tu bol v minulosti, čo sa týka údržby. Tento rok sme opravili historicky, alebo ešte teda opravujeme, alebo dávame do vyšších stupňov údržby historicky najvyšší počet vozidiel, aký kedy bol tejto spoločnosti udržiavaný a opravovaný. To znamená, aj toto je naša ambícia, čo maximálny počet vozňov a vozidiel držať v prevádzke. Tým pádom vieme znížiť počty záloh, to znamená počty vozidiel, ktoré stoja alebo ktoré proste jazdia za tie opravované vozidlá. A takisto našou veľkou ambíciou v tejto oblasti je vyraďovať staré vozidlá. To znamená, počítame s tým, že do konca roka už v dennej doprave nebudeme mať v ďalkovej dennej doprave žiadne neklimatizované vozne. Budeme jazdiť len klimatizovanými. A ako som spomínal, budeme v tomto trende ďalej pokračovať. Náš investičný apetit je veľký a veríme, že sa nám podarí teda obstarať ďalšie skupiny vozidiel do rôznych segmentov. Ja by som poprosil ďalej kolegu Martina Bahorinského, nech nám niečo povie o službách v týchto vlakoch nových, moderných. Ďakujem veľmi pekne, Karol. Ďakujem veľmi pekne aj vám. No, okrem plánov na investície do vozidiel je samozrejme akoby dôležité aj to, aby sa ľudia cítili, alebo naši cestujúci sa cítili v tých vlakoch dobre, takže vlastne sa pozeráme na inovácie, ktoré môžeme spraviť vo vlaku alebo pri nákupe cestovných lístkov. Z tohto pohľadu sa pozeráme na niekoľko oblastí. Naše úsilie smeruje hlavne teda k bezpečnosti, čistote, inovácií v gastroslužbách a takisto samozrejme je nevyhnutná digitalizácia našich služieb. Čo sa týka bezpečnosti, tak máme dobrú spoluprácu s železničnou políciou, takisto tam, kde je to nevyhnutné, používame SBS, ale chceme sa viacej pozrieť na prevenciu, predchádzaniu prípadných incidentov vo vlakoch. V tomto smere pripravíme naozaj veľkú inováciu kamerových systémov. V tomto momente máme dobrú skúsenosť s telovými kamerami u našich vlakvedúcich, ktoré sme zaviedli tento rok. Tí vlakvedúci, ktorých používajú, tak hovoria o tom, že naozaj im pomáhajú predchádzať incidentom, takže v tomto budeme
rozhodne pokračovať. Čo sa týka čistoty vo vlakov, tak takisto tento rok sme zaviedli pilotný program čistenia vlakov počas jazdy vlaku. Máme k tomu výborné reakcie zo strany cestujúcich. Samozrejme, cestujúci ocenia vo vlakoch, ako sú tie toalety naozaj čisté, aj tie hygienické prostriedky sú tam vždycky doplňané. S ohľadom na túto spokojnosť určite máme záujem pokračovať, rozširovať v tejto službe aj naďalej a skvalitniť týmto skúsenosť pre cestujúcu verejnosť. Čo sa týka gastroslúžieb, tak určite sa pozeráme na to, akým spôsobom uchopíme tému reštauračných vozňov. Máme ambíciu rozšíriť počet vlakov, kde budú tieto radené, ale tiež sa pozeráme na možnosti rozšírenia tzv. Mobil barov, keď si cestujúci môže priamo na mieste kúpiť nejaké pochutiny, nápoje, snacky a tak ďalej. V tomto určite budeme pokračovať, takže budeme rozširovať ponuku týchto služieb. No a ja sa veľmi teším z nášho pilotného projektu automatov vo vlakoch, kde cestujúci na trati Banská Bystrica, Nová Baňa v našich nových vozidlách Panther majú možnosť si vyskúšať automaty, kde sú takisto nejaké drobné snacky, nejaká voda a iné tekutiny. Čiže toto je niečo, čo by sme takisto si teraz radi vyhodnotili v dohľadnej dobe a ak ten projekt bude úspešný, ja dúfam, že bude, mne sa zdá byť naozaj zaujímavý, tak naozaj budeme pokračovať v rozširovaní týchto služieb aj do iných vlakov na celé územie Slovenska. No a čo sa týka digitálnych služieb, naši zákazníci majú primárne záujem o služby Wi-Fi a takisto o rýchle a presné informácie, ktorými by sa vedeli riadiť. Čo sa týka Wi-Fi, tak my pokračujeme v výmene zastaraného hardvéru s cieľom akoby skvalitniť tú službu. Na druhej strane sme si vedomí, že možnosti infraštruktúry v tomto momente a takisto aj tie naše riešenia môžeme zlepšiť a preto hľadáme komplexnejšie riešenie celej tejto témy. Určite sa majú využívať najmodernejšie dostupné technológie, jedná sa o 5G technológie, Wi-Fi 6 a podobne, tak aby tá zákaznícka skúsenosť mohla byť lepšia. Určite sa na to tešíme a budeme sa tomu venovať celý budúci rok. A úplne možno najkľúčovejšou z týchto všetkých tém je akoby digitalizácia z pohľadu informácií a postupujem informáciu pre zákazníkov. Komunikujeme oveľa viacej prostredníctvom sociálnych sietí, komunikujeme témy viacej na našom webe, ale pre nás je veľmi dôležitá naša mobilná aplikácia. Už tento rok sme tam priniesli nejaké zmeny, vieme cez mobilná aplikácia predávať viacej cestovných lístkov. Aj teraz počas posledného obdobia tohto vypuklého nepríjemného počasia, nepriaznivého, si tam mohli naši zákazníci nájsť veľa užitočných informácií o prevádzke vlakov prostredníctvom push notifikácií. Ešte tento rok by sme radi priniesli do našej aplikácie aj možnosť akoby informácie o nástupišti, z ktorej môže každý cestujúci nastúpiť do vlaku. Radi by sme informovali prostredníctvom aplikácie o meškaní konkrétneho vlaku pre cestujúcich, prípadne o výlukách. A takisto informácia, ktorá bude v našej aplikácii, je zmena radenia vlakov. Takisto ešte ďalej budeme pokračovať v rozširovaní toho počtu našich služieb, ktoré je možné si zakúpiť prostredníctvom mobilnej aplikácie, čiže myslíme si, že to bude naozaj oveľa atraktívnejší produkt. Tie veci, ktoré som teraz spomínal, budú ešte tento rok v rámci aplikácie. V priebehu budúceho roka sa samozrejme budeme tejto téme venovať ďalej. Máme ambíciu zmeniť to užívateľské rozhranie, aby bolo akoby atraktívnejšie, modernejšie, intuitívnejšie, lepšie dostupné a možno, že sa pozeráme dokonca aj po nové aplikácie v prípade, ak sa ukáže, že obmedzenia tejto aplikácie technické sú príliš veľké. Čiže toto je v krátkosti to, čo by sme radi v oblasti služieb pre našich zákazníkov. Na to samozrejme treba peniaze a k tomu by som poprosil Petra, aby doplnil ten najdôležitejší pilier, možno na to sú finančná stabilita. Ďakujem veľmi pekne. Ako to všetko zaplatíme? Ako som už na začiatku povedal, tlačovej konferencie, pomerne veľká časť našich prostriedkov na prevádzku, na fungovanie tejto spoločnosti, na rozvoj pochádza zo štátneho rozpočtu. My sa budeme snažiť aj do budúcnosti tieto peniaze vynakladať v maximálne možnej efektívnej miere. Čo to znamená v praxi? My sme teraz nedávno odštartovali projekt, ktorý má za cieľ identifikovať oblasti našich financií, ktoré dokážeme, efektívnejšie využiť na financovanie iných aktivít, napríklad rozvojových aktivít, na skvalitňovanie servisu pre zákazníkov, alebo napríklad takisto na, by som povedal, neustále udržiavanie
miest našich zamestnancov atraktívnymi. Čo to znamená v praxi? Na jednej strane sa budeme pozerať na to, akým spôsobom financujeme naše investície. Bolo tu veľa povedané o modernizácii na strane vlakov, alebo železa, ako tu hovoríme, na železnici, to už som sa naučil za to obdobie, a takisto aj samotnej služby zákazníkovi, cestujúcemu. Oboje stojí neúplne malé prostriedky, preto napríklad investície do nových vlakov plánujeme primárne financovať prostredníctvom eurofondov. Takisto ale budeme využívať tam, kde nás, by som povedal, či už pravidlá eurofondov alebo finančné alokácie nepustia, budeme sa pozerať na financovanie takisto z vlastných zdrojov. No a budeme tiež využívať efektívne inštitút napríklad aj operatívneho leasingu, respektíve prenájmu. Ako som ale povedal, budeme sa určite, napríklad aj pri vozidlách, a Karol to už spomínal, budeme modernizovať, nakupovať nové vozidlá, ale tie staré musia ísť, tak povediať, do dôchodku. Ono nám to pomerne významným spôsobom odbúra aj napríklad náklady na údržbu a opravy tých vozidiel, ktoré dneska držíme v zálohách, už sú staršie, ale takto vlastne nám z toho parku odídu a tieto prostriedky môžeme reinvestovať niekam inám. Ak dovolíte, vzhľadom na to, že niektoré aktivity, na ktoré sa budeme v rámci tohoto celého piliera nášho smerovania sústreďovať, sú ešte dneska v plánovaní, respektíve sú citlivejšej povahy, tak nebudem ďalšie detaily zverejňovať. Fakt je ale taký, že je pre nás veľmi dôležité prostriedky, ktoré máme k dispozícii, ako som už povedal na začiatku, využiť v najviac efektívnom móde, ako sa len dá. Toľko možno na ten úvod za nás. Ja teda ďakujem členom predstavenstva Železničnej spoločnosti Slovensko za prezentáciu jednotlivých pilierov cesty k modernizácii našej spoločnosti. A teraz otváram priestor na vaše otázky a neskôr prípadne aj na individuálne rozhovory. Nech sa páči. Dobrý deň, Medzihradská televízia Markiza. Jedna vec sú moderné vlaky, čistota v nich, a druhá vec, či chodia na čas. Čo chcete v tomto smere urobiť, lebo naozaj existuje veľa liniek, kde tie vlaky meškajú. A potom druhá otázka, či plánujete aj zvýšiť tie takty, možno aj na veľmi vyťaženej linke Bratislava-Košice. Ďakujem. Čo sa týka prvej otázky, včasnosť vlakov, samozrejme je to pre nás veľká téma. V tomto sme dosť viazaní aj stavom trati, o ktorom sa tiež veľa hovorí. Prebieha momentálne veľa výluk sa pripravuje. Na jednej strane je to pre nás komplikácia, na druhej strane sme radi, že tie výluky idú, pretože tie trate budú kvalitnejšie, budú rýchlejšie. Pre vašu informáciu, keď si berieme vlastne grafikon tzv. Podielový, kde sú dôvody na strane našej spoločnosti, tak ten grafikon sa plní zhruba na 98,4%, čiže to je slušné číslo. Napriek tomu sme si vedomi toho, máme identifikované presne vláky, linky, kde sú nejaké problémy. Ak tie problémy sú v našej réžii, tak sa ich snažíme riešiť. Veľa problémov však je aj mimo našich vplyvov. To sú napríklad rôzne vplyvy počasia, ako sme mali napríklad teraz. Sú rôzne prerušenia dopravy z rôznych dôvodov. Takže toto je bohužiaľ mimo náš vplyv, mimo naše možnosti. Ale čo sa týka našich možností, tak sa naozaj snažíme. Jedna z úloh, ktorá nás čaká, je práve tá modernizácia vozidlového parku, čo tiež napomôže vlastne lepšiemu plneniu grafikonu včasnosti jazdy vlakov, pretože predpokladáme, alebo máme aj skúsenosti, že nové vlaky sa menej kazia, majú oveľa lepšiu dynamiku ako staršie, takže je tam možnosť aj krátenia meškaní a tým pádom budeme radi, keď sa to meškanie výrazne zníži, robíme všetko preto. Čo sa týka linky Bratislava-Košice, momentálne je pripravený grafikon vlakovej dopravy 2024-2025. Predpokladáme, že v priebehu niekoľkých krátkych týždňov bude zverejnený konečný návrh, to znamená, nechcem teraz ešte predbiehať, ale sú rôzne varianty, o ktorých rokujeme. Čiže budú vlaky chodiť častejšie, v nejakých častejších intervaloch? Je aj taká varianta možná. Zatiaľ to nie je schválené, takže nechcem o tom zatiaľ hovoriť. Ja možno kolegu doplním všeobecne, keď sa bavíme o tej ambícii 2027, tak dá sa to dosiahnuť ad 1 s kvalitnením servisu, aby bol atraktívnejší. To znamená, že aby ľudia nadšenejšie cestovali vlakom. A na druhej strane, pokiaľ ten záujem a ten dopyt bude rásť, tak je úplne logické, že sa budeme pozerať na to, ako vieme zvýšiť kapacitu prepravy.
Bez ohľadu na diskusie o grafikone 2024-2025 je toto nejakou našou ambíciou, ktorú by sme radi do budúcnosti samozrejme naplňali. Ale podotýkam, nie je to rozhodnutie železničnej spoločnosti Slovensko, naše výkony si objednáva štát. Ale myslíme si, že pokiaľ tá služba bude atraktívna, tak ľudia o to budú mať záujem a bude, by som povedal, jednoduchšie ísť voči tomu dopytu vopred. A z hľadiska možno tej otázky k tomu meškaniu, ešte ak dovolíte, myslím, že Martin to veľmi pekne povedal, máme niekoľko nových funkcionalít, ktoré vlastne doplňame aj do aplikácie, takže vlastne minimálne budú ľudia vedieť, naši cestujúci, o tých meškaniach skôr a v prípade, že sa bude jednať o systémové meškanie, poviem napríklad z pohľadu výlukovej činnosti, tak určite bude našou snahou, aby sme o týchto systémových meškaniach, alebo by som povedal zmenách skôr v doprave, to už nemôžeme hovoriť o meškaniach, aby sme informovali nejakým štandardizovaným spôsobom do budúcnosti. Čiže už sa nebude stávať, že príde cestujúci na stanicu, až tam sa dozvie, že jeho vlak meška 2 hodiny, že už sa to dozvedáme tomu doma? V prípade nejakých veľmi mimoriadnych súhier okolností sa to v budúcnosti nedá úplne 110% vylúčiť, ale našou snahou všetkých týchto aktivít, o ktorých sme rozprávali, je takéto prípady absolútne minimalizovať. Absolútne minimalizovať. Mňa by ešte zaujímalo, či do tej mobilnej aplikácie sa dostane aj taká funkcia, že keď napríklad vlak vychádza z Bratislavy, tak vy sa to nedozviete v tej mobilnej aplikácii aj nikde inde. Vy by ste museli mať pohľad na tú stanicu alebo na tú tabuľu, ktorá je umiestnená na bratislavskej hlavnej stanici. Ale vy sa neviete to nejako dozvieť, on sa musí pohnúť, aby ste vedeli, aké má meškanie. No. Pracujeme na tom, je to jedna z víziev, ktorú by sme radi prijali, má to nejaké svoje technické riešenia, na ktorými uvažujeme a určite je to niečo, čo by sme radi priniesli. Ale nebude to naozaj, toto nebude tento rok, lebo kvôli tým technickým obmedzeniam, ale určite je to našou ambíciou akoby presnejšie informovať o týchto informáciách. Takto, riešenie existuje, je to funkcia času a peňazí. Ešte ma zaujímalo, či majú ľudia záujem o prémiové služby, ako je prvá trieda. Jednak ten lístok trocha je podražil a treba mať aj tú miestenku, tá je povinná. Či sa vám to oplatilo? Asi to bolo za predchádzajúceho vedenia prijaté, ale či sa pri tom ostáva povinná miestenka v prvej triede? Môžem tomu povedať, aj kvôli tomu, že veľmi často cestujem. Takže môžem povedať, že prvé triedy sú veľmi dobre obsadené, ľudia to prijali. Je tam vlastne ten cestujúci, ktorý si kúpili sa do prvej triedy, má istotu, že bude mať to miesto. To je si myslím veľmi dobre, čiže určite v tom budeme pokračovať a až, ako som spomínal, že máme nejaké zámery aj v tej ďalkovej doprave, tak radi by sme potom časom prvú triedu rozšírili aj do ďalších vlakov. Mám jednu otázku. Sme v dobe konsolidácie. Môžu cestujúci očakávať, že lístky zdražejú? Nie je to momentálne na programe dňa. Nerátame s tým. Dobrý, no, tak Slovenská televízia. Mám ešte otázku ohľadom efektivity a vyťaženia zamestnanca. Ešte dávnejšie, samozrejme, predošlému vedeniu vytkol útvar hodnoty za peniaze, že efektivita zamestnanca na kilometr je oveľa nižšia, ako je to v rakúskej spoločnosti OBB či v Českých dráhach. Ako pokračuje toto zlepšovanie efektivity? To poviem asi ja, pretože jedná sa hlavne o prevádzkových zamestnancov. Porovnávať s Rakúšakmi nie je úplne korektné, pretože aj tie samotné vlaky tam chodia podstatne rýchlejšie, čiže ten zamestnanec za hodinu prejde viacej kilometrov, povedzme ten rušňovič alebo ten sprievodca, ale napriek tomu my sa snažíme prakticky z roka na rok zvyšovať tú efektivitu. Osobitne sledujeme práve rušňovodičov, osobitne sledujeme vlakvedúcich, pretože to sú veci, ktoré sa dajú veľmi exaktne merať a tá efektivita sa naozaj z roka na rok výrazne zvyšuje. A čo sa týka ďalších zamestnancov, tak ako naznačil pán generálny riaditeľ, máme v spoločnosti nejaké plány, ktoré sa týkajú financií a jedna z tých vecí je práve posudzovanie vlastne využitia a hľadanie lepšieho využitia práve týchto zamestnancov. Ak teda nie sú ďalšie otázky, tak vám, milí kolegovia novinári, ďakujem za účasť aj za podnetné a konštruktívne otázky a prajem všetkým príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne, pekný deň.